Kapitola 23. Architektka trónu z trosiek. Ráne svetlo, bledé a bezútešné, sa pomaly predieralo cez vysoké okná Eleninho penthouseu, farbiaci jemnými odtieňmi vanilky a perlete jej minimalistický, no opulentný priestor. Nepotrebný luxus pre ňu nikdy nebol cieľom, len nevyhnutým atribútom postavenia, ktorý si vybudoval. V tomto tichu, ktoré bolo prerušované len vzdialeným tlmeným ruchom prebudzajúceho sa veľkomesta, sa Elena pohybovala s precíznou ľahkosťou, ktorá naznačovala hlbokú sústredenosť. Dnešok bol dňom, keď sa mala jedna éra definitívne ukončiť a druhá začať. Vzduch bol nabitý elektrickou predzvesťou. V sprche, kde prúdy teplej vody omývali jej telo, si prechádzala mysli posledné detaily svojho plánu. Každý krok, každá reakcia, každý možný zvrat. Viktor, Petra, Zeman, 3 figurky na šachovnici, z ktorých každá mala svoje vlastné motivácie, svoje slabiny, svoje ilúzie. Pre ňu to boli len premenné, ktoré bolo treba správne vyhodnotiť a manipulovať. Muži, vždy takí predvídateľní vo svojej snahe o moc a vo svojom strachu zo straty tváre. A ženy, Petra, ktorá bola pre ňu zrkadlom neúprosnosti, no zároveň výstrahou, kam vedie čistá, neľudská chladnokrvnosť bez väčšej vízie. Elena si prešla rukou po svojom krku, pocítila jemný puls pod kožou, bola živá a táto hra ju naplňala. Zrkadlo jej odrážalo obraz ženy, ktorá bola pripravená na vojnu. Jej pleť bola bezchybná, jej oči zvyčajne chladné. Dnes plné tichého, sústredeného ohňa. Výber oblečenia nebol náhodný, elegantný tmavomodrý kostým, strihaný s ostrou precíznosťou, zdôrazňoval jej štíhlu siluetu. Nechcelo byť provokatívne ani vyzývavé, len dôstojné a nezlomné. Žiadne volániky, žiadne prehnané šperky, iba jeden jednoduchý, ale masívny strieborný prsteň na ukazováku pravej ruky, ako pečať, ako znak, ako tichá hrozba. Každý detail bol premyslený od výšky podpätkov, ktoré pridávali k jej postave na autorite, až po jemnú, no výraznú vôňu parfúmu, ktorá bola prítomná, no nikdy dotieravá. Bola to aroma seba dôvery a sily, bola to jej zdroj. Hanna už čakala v obývačke s tabletom v ruke, jej tvár bola vážna. Vždy taká lojálna, vždy taká efektívna. Elena ju vnímala ako predĺženú ruku svojej vlastnej vôle. Hanna bola aj štítom, aj mečom zároveň. Zeman reagoval, prehovorila Hanna, keď Elena vstúpila do miestnosti. Je zúfalý, súhlasil so stretnutím zajtra ráno v jeho dome. Chce sa uistiť, že ponuka je skutočná. Elenin kútik ústa nepatrne nadvihol. Samozrejme, že je skutočná. Na rozdiel od Viktora a Petri, ja dodržiavam slovo. Ak je Zeman ochotný spolupracovať, jeho dcera dostane najlepšiu starostlivosť a on ochranu. Jej hlas bol tichý, no ostrý ako čepel, ale nech nezabúda, že ja som tá, ktorá drží opraty. Jeho lojalita musí byť absolútna, jeho svedectvo bezchybné, inak nechala vetu nedokončenú. Hanna presne vedela, čo to inak znamenalo. Zeman by stratil všetko, nielen dceru, ale aj posledný zvyšok dôstojnosti. Elena vedela, že to bol nemilosrdný ťah, ale v tejto hre nemohla byť žiadna slabina, žiadna morálna dilema, ktorá by ju spomaľovala. A Viktor, spýtala sa Elena, jej pohľad prešiel k panoráme mesta za oknom. Miro sa s ním spojil? Áno, Viktor je na dne zúfalý a agresívny, pripravuje niečo. Názor tvrdí, že chce niečo veľké, niečo, čo ho vráti späť do hry. Je presvedčený, že ho Petra a vy ponížite a on na to musí reagovať. Miro zistil, že zháňa zbrane a ľudí. Plánuje násilné prevzatie vášho dnešného vystúpenia. Pravdepodobne s cieľom buď vás fyzicky kompromitovať, alebo úplne zdiskreditovať. Hanna si povzdychla, je ako ranené zviera, ktoré je nebezpečnejšie. Jeho ego je v troskách a to je pre ňo horšie ako smrť. Presne tak, pritakala Elena. Jeho ego je jeho Achillová päta a ja to ego dnes definitívne zničím. Pred očami celého mesta jeho pokus o návrat bude jeho definitívny koniec. Miro má už na mieste náš tím. Áno,
Budú pripravení na každý jeho pohyb. Žiadna šanca na prekvapenie. Bude izolovaný a jeho pokus bude vyzerať ako zúfalý výlev násilnického šialenca, ktorý už nemá kontrolu ani nad sebou samým, nie je to ešte nad mestom. Hana mala v očiach chladnú satisfakciu. Pre ňu bolo zničenie Viktora symbolom spravodlivosti za všetky tie jeho roky útlaku. Výborne, povedala Elena, jej pery sa jemne zvlnili. Potrebujem, aby to bolo dokonale. Žiadne pochybnosti, žiadne úniky, musí to byť jasné pre všetkých. Pre Mestskú radu, pre justíciu, pre médiá, hlavne pre Petru. Nech vidí, čo sa stane, keď sa niekto pokusí postaviť proti mne. Nech si pozrie na Viktorove, nech sa pozrie na Viktorove trosky, nech pochopí, že ho čaká to isté, ak sa mi postaví do cesty. Elena si naliala šálku chrúceho bylinkového čaju, ktorého jemná aroma sa znášala vo vzduchu. Bol to moment sústredenia, posledné upokojenie pred divadlom, ktoré sa malo začať. Vedela, že bude musieť čeliť pohľadom, šepotom, útokom, ale bola pripravená na všetko, pretože jej srdci už horela neúprosná túžba pomoci po novom poriadku, po tróne, ktorý si vybuduje na ruinách starého sveta. A nikto, žiaden muž, žiadna žena jej v tom nezabráni. Poďme, Hana, povedala Elena, jej hlas bol tichý, no plný neochvejnej sily. Mesto čaká a dnes mu ukážem novú tvár, ženskú tvár, ktorá bude nezlomná. Zeman sedel vo svojej malej kuchyni, obklopený pachom macnej kávy a starých novín, ktoré sa mu kopili na stole. Ranné svetlo tu bolo menej zhovievavé. Odhaľovalo praskliny na stenách, opotrebované spotrebiče a stopy života, ktorý bol úprimný, no nikdy nie prepichový. Jeho sivé, prešedivé vlasy mu padali do čela, jeho tvár bola vráskavá od starosti a prebdených nocí. V rukách držal starý studený hrnček. Telefonát s Eleniným tímom, presnejšie s chladným profesionálnym hlasom Hany, mu noci nedal spať. Ponuka, pokušenie, život, jeho dceria, cena, zrada starého sveta, aj keď to bol svet špinavý, svet, v ktorom bol pešiakom, ale aspoň rešpektovaný pešiakom. Kráľ ho síce nikdy nemal rád, ale rešpektoval jeho pedantnosť a čestnosť vo finančných záležitostiach. Až na tie tajné účty, ktoré Zeman spravoval s kamennou tvárou a ktorých existenciu si vytúpal kráľ ako poistku pre seba, ak by sa mu raz veci vymkli spod kontroly. A Zeman bol ten, kto ich ovládal. Len on mal k ním prístup a teraz ho chcela Elena a Petra. A každá z iného dôvodu. Elena ho chcela ako nástroj na očistu, Petra ako nástroj na obohatenie. Oci, si v poriadku? Ozval sa z obývačky chrápľavý kašel jeho dcery Lenky. Jej hlas bol slabý, ale v ňom bolo počuť nádej. Nádor, ktorý sa jej objavil v mozgu, bol agresívny, potrebovala operáciu vo Švajčiarsku a to okamžite. A stálo to astronomické sumy, o ktorých sa mu ani nesnívalo. Žiadne úspory, žiadna hypotéka, nič, len zúfalstvo. Zeman si pretrel unavené oči, vedel, že sa musí rozhodnúť a nemohol si dovoliť žiadne sentimentálne váhanie. Ak mal zachrániť Lenku, musel sa zapredať a Elena, nech už boli jej motívy akékoľvek, bola jedinou nádejou. Vedel, že je krutá, ale aj Petra bola krutá. Len s inou maskou. A Viktor bol šialenec, ktorého nenávidel už roky. Myšlienky sa mu preháňali hlavou. Kráľové tajné účty boli obrovské, miliardy, špinavé peniaze, ktoré kráľ nazhromaždil z korupcie, úplatkov a obchodov. Peniaze, ktoré boli určené pre jeho únikový plán, pre jeho zlatý padák, ak by sa mu niekedy niečo stalo. A Zeman bol ich strážcom. Prisahal kráľovi mlčanlivosť, ale kráľ bol mŕtvý a jeho prísahy rovnako ako jeho morálny kompas boli pochované s ním. Prešiel k oknu. Vonku sa už dávali do pohybu auta a ľudia sa ponáhľali do práce. Bežný deň, ale pre Zemana to bol deň, ktorý zmení všetko. Stratí svoju česť. Možno, ale získa život svojej dcery a to bolo pre ňo najdôležitejšie ako akákoľvek česť, akákoľvek prísah, akákoľvek lojalita voči mužovi, ktorý si myslel, že peniaze a moc sú nad všetkým. Elena mu ponúkla cestu von, cestu k záchrane a on ju vezme. S výčitkami, s pocitom viny, ale s neochvejnou rozhodnosťou otca, ktorý je ochotný spraviť čokoľvek pre svoje dieťa. Pomaly sa vrátil k stolu a vytiahol z tajnej priehradky starý, zažltnutý zošit. V ňom boli ručne zapísané kódy, čísla účtov, prístupové heslá k šifrovaným serverom.
kráľové tajomstvá, celý jeho skrytý majetok. Bola to Pandorína skrinka, ktorej otvorenie by mohlo zničiť mnoho ľudí, ale aj zachrániť. Dobre, Elena, zašepkal Ellen do prázdnej miestnosti. Máš ich všetkých, ale ja dúfam, že to za to stojí. Jeho ruka sa triasla, keď si prelistoval stránky plné šifrovaných informácií. Bolo to rozhodnutie, ktoré závažilo viac ako všetky zlaté tehly, ktoré tie čísla reprezentovali. Bol to obchod s dušou, ale pre neho to bol obchod za život. Vo Viktorovej rozpadajúcej sa vile pach vodky a cigaretového dymu stvrdol na ťažkú, lepkavú vrstvu, ktorá obalila každý predmet, každú myšlienku. Fľaše ležali pohodené, na stole popolníky pretekali, bol to obraz úpadku, živá ilustrácia toho, čo sa dialo v jeho vnútri. Jeho oči podliate krvou a opuchnuté sálali nezdravou horúčkou. Bola pokraj na pokraji šialenstva, alebo na pokrajčinu, ktorý už nemá návratu. Miro stal pred ním, bledý, nervózny, pohľad sa úzkostlivo vyhýbal Viktorovmu. Miro bol zvyknutý na Viktorové záchvaty hnevu, ale toto bolo niečo iné, bola to tichá, chladná nenávisť, ktorá mu vlievala strach do kosti. Takže Elena sa chystá na prejav v mestskom divadle, hej. Viktorov hlas bol chrápľavý, plný jedu, na televízore za ním bežali správy, kde sa na pozadí myhali Elenine zábery sebavedomej a neúprostnej. Bude to verejné divadlo, bude sa hrať na sveticu, na spasiteľku mesta, ktorá zničí starý poriadok a pritom zničí mňa. Jeho pery sa zvlnili v odpornom úšklepku, ale ja jej ukážem, kto je tu bábkoherec a kto je tá bábka. Miro prehltol. Viktor, to je príliš riskantné. Mestské divadlo je plné ochranky a Elena má všade svojich ľudí. Ak sa pokúsiš o niečo násilné, skončíš vo väzení alebo horšie. Viktor sa prudko postavil, jeho stolička s ráchotom sa prevrátila. Väzenie, ja už som vo väzení. Väzení, ktoré mi tie prekliaté ženské postavili. A ja z neho dnes uniknem. A neutečem sám. Vezmem si so sebou Elenu, Petru, všetkých, ktorí sa mi postavili do cesty. Ukážem im, čo je skutočná moc muža, že žena nikdy nebude vládnuť. Nikdy. Že sú len... Zastavil sa jeho. Dých bol ťažký, v očiach sa mu zračil divoký plameň. Len predátorky, ktoré treba skrotiť a ja ich skrotím všetky. Jeho ruky sa zovreli v pesť. Na stole ležal starý, hrubý revolver, ktorý vyťahol z trezoru. Bol to symbol jeho minulosti, jeho drsnej sily. Miro na ňo pozrel s hrôzou. Viktor, prosím, myslíš na to, čo robíš? Máš ešte šancu, uteč preč z mesta, zmizni a začni niekde inde. Utiecť má Elena. Utiecť má Petra, ja som tu doma, ja som tu pána, nikto mi to nevezme, obzvlášť nie nejaká prekliatá sukňa, ktorá si myslí, že môže diktovať pravidla. Viktor zdvihol revolver, jeho ruka sa mu triasla. Dnes jej ukážem, že nie je žiadna kráľovná, len obyčajná, zasičal, no nenašiel správne slova, len hnus jeho vnútri. Obyčajná žena, ktorú treba naučiť pokora, ja ho dnes poučím. Miro vedel, že už je neskoro. Viktor bol príliš hlboko vo svojej nenávisti, vo svojej ilúzii, pomsty. Akýkoľvek argument bol márny. Viktor bol stratený. Ostávalo len sledovať, ako sa to celé zrúti a Miro strachol svoj vlastný život sa rozhodol, že zostane po jeho boku aspoň na oko, pretože zradený Viktor by bol ešte nebezpečnejší. Dobre, Viktor, prehovoril Miro, snažiať sa udržať pokojný hlas, máme tvojich ľudí pripravených, všetko je zorganizované, budete mať prístup cez bočný vchod a nikto vás nebude čakať. Miro klamal. Vedel, že Elena má všade oči a vedel, že Viktor ide rovno do pasca. Nemohol inak, musel hrať svoju rolu. Viktor sa usmial, jeho úsmev bol šialený a odporný. Výborne, takže Elena si myslí, že ma má pod palcom, hej? Dnes jej ukážem, že žiadny muž nie je pod jej palcom. Dnes zmení pravidlá hry, dnes ju zničím tú prekletú moc. V očiach mal plámene pomsty, pre neho to bol. Pre neho to nebol len boj o moc, bol to boj o mužskú česť, o jeho identitu, o jeho právo dominovať a bol ochotný preto obetovať všetko, aj svoj vlastný život. V Petrinej, sterilnej, no dokonale zariadenej kancelárii na vrchole mrakodrapu, kde panoráma mesta vyzerala ako statická mapa, pod ňou vládla napätá atmosféra. Valenta je právnik a pravá ruka, stal
pred ňou s výrazom, ktorý naznačoval vážne problémy. Petra s dokonalo manikúrou a bezchybným účesom sedela za svojím rozsiahlým stolom. Jej výraz bol nehybný ako mramor. Správy o Zemanovi sú znepokojivé, pani Petra, prehovoril Valenta. Jeho hlas bol stlomený. Elena sa s ním skontaktovala, ponúkla mu operáciu dcéry a ochranu výmenou za kráľové tajné účty a informácie o vašich kontaktoch v justícii. A zdá sa, že súhlasil. Petrin výraz zostal nezmenený. Len v kútiku jej oka sa objavila sotva postrehnutelná vráska. Zeman, ten starý morálny hlúpák, vždy si myslela, že ho kráľ dokáže udržať v šachu, ale Elena našla jeho slabý rodinu. Vždy tak predvídateľné, vždy tak slabé. Muži a ženy sa nechajú riadiť emóciami a to bola ich najväčšia chyba. Ten starý hlúpak, zamrmlala Petra, jej hlas bol tichší ako šepot. Vždy som vedela, že morálka je len maska, ale nikdy som si nemyslela, že sa predá tak lacno. V jej hlase nebolo pohrdanie voči Zemanovi, len chladná analýza jeho slabostí. Jej pohrdanie patrilo kráľovi, ktorý si myslel, že takého muža dokáže kontrolovať, a teraz aj Elene, ktorá túto slabinu nemilosrdne využila. Máme ešte šancu získať tie účty, spýtala sa Petra. Valenta si povzdychol. Ťažko, Zeman má k ním prístup. Len on sám, a ak ich už Elena má, alebo sa aj chystá získať, sme na ťahu. Elena použije tie peniaze nielen na financovanie svojich operácií, ale aj na diskreditáciu vás a celého systému. A Viktor je nepodstatný, prerušila ho Petra s ľahostajným mávnutím ruky. Je to len špinavá špina, ktorá sa plazí po zemi. Jeho zničenie je len otázkou času a bude to užitočný príklad toho, čo sa stane, keď sa niekto pokúsi bojovať proti silnejším hráčom. Nech si ho Elena zničí. Bude to pre mňa len ďalšia prekážka z cesty. Petra si prešla prstom po lesklom povrchu stola. Jej skutočným problémom bola Elena, žena, ktorá si myslela, že môže vládnuť s morálkou, s absurdnými ideálmi o spravodlivosti. A čo tie fámy o Eleninom útoku na energetický sektor? Spýtala sa Petra. Je to dymová clona? Áno, pani Petra. Úplná dymová clona. Náš stroj potvrdil, že je cieľom je Zeman a kráľové tajné účty a zároveň sa chystá na verejné zničenie Viktora v Mestskom divadle. Bude to skutočne mediálne predstavenie. Petra sa tichým hlasom zasmiala. Takže to je jej plán. Morálne čistenie mesta a mediálne divadlo. Aké predvídateľné, ale zároveň efektívne. Musím pripustiť, že je šikovná, používa sentiment, používa súcit, veci, ktoré ja by som nikdy nepoužila, veci, ktoré sú skutočnou slabosťou. Takže čo budeme robiť, pani Petra? Spýtal sa Valenta. Mám na ňu udrieť ešte predtým, ako získa Zemanovo svedectvo a kráľovo peniaze? Petra sa na chvíľu zamyslela, jej oči boli prázdne, no v nich sa odohrávala búrka kalkulácie. Elena bola nebezpečná. Nie preto, že bola silná, ale preto, že bola nepredvídateľná vo svojej spravodlivosti. A to Petru desilo viac ako akákoľvek otvorená vojna. Nie, povedala napokon Petra, jej hlas bol chladný a rezavý. Necháme ju hrať jej hru. Nech zničí Viktora, nech očistí systém, nech získa kráľové peniaze, nech si myslí, že zvíťazila, pretože v momente, keď sa bude cítiť najsilnejšia, vtedy na ňu údriem, vtedy ju zničím, pretože v tomto meste nie je miesto pre dvoch kráľov. A už vôbec nie pre dve kráľovné a ja som tá, ktorá tu bude vládnuť absolútne a bez akýchkoľvek morálnych výčitiek. Valenta prikývol, rozumel. Petra nebola žena, ktorá by bojovala fér, nebola žena, ktorá by sa nechala strhnúť emóciami, bola chladná, precízna a smrteľne efektívna. Jej čas ešte len príde a Elena si to ani neuvedomí. Petra sa pozrela z okna na mesto, bola to šachovnica a Elena bola najväčšou superkou, ale každá šachová partia má svoj koniec a v tomto prípade bude koniec Petrina. Elena si to uvedomí príliš neskoro. Petra sa pozrela z okna na mesto. Bola to šachovnica. A Elena bola jej najväčšou superkou, ale každá šachová partia má svoj koniec a v tomto prípade bude koniec Petrin. A Elena si to uvedomí príliš neskoro. Petra sa ticho zasmiala, jej úsmev bol bez emócií. Suchý, desivý, bol to smiech ženy, ktorá bola pripravená zabiť. Mestské divadlo
Majestátna stavba z 19. storočia, ktorá zažila nespočetné drámy na javisku, sa dnes mala stať svedkom inej, oveľa reálnejšej drámy. Pred budovou sa zhromažďovali davy novinárov, kameramanov a zvedavých občanov, ktorých priťahovala aura škandálu a očakávaného konfliktu. Vzduch bol nabitý očakávaným šepotom a bleskami fotoaparátov. Zákulisí v tichu, v pokoji Elena kontrolovala posledné detaily svojho vystúpenia. Mikrofón bol nastavený, svetla skontrolované, jej reč bola precízne napísaná, no ona ju poznala naspamäť slovo za slovom. Nechcela čítať, chcela hovoriť priamo k ľuďom, k mestu, k tým, ktorí roky trpeli pod nadvládou kráľa a jeho poskokov. Hana stála pri nej, jej tvár bola rovnako sústredená, všetko pripravené, slečna Nováková. Viktorovi ľudia sú identifikovaní, naši agenti sú na mieste. Ak sa pokúsi o niečo, bude okamžite zneškodnený a jeho pokus bude zaznamenaný na kamerách. A bude to vyzerať ako zúfalý výbuch násilia muža, ktorý už stratil rozum. Elena prikývla, jej plán bol brilantný vo svojej jednoduchosti a krutosti. Viktor si myslel, že ju zničí, ale on bol len figurka, ktorú ona prenesie po šachovnici, aby zničila nielen jeho, ale aj symbol starého patriarchálneho poriadku, ktorý reprezentoval. Jeho pád bude metaforou pre zmenu, ktorá sa chystala a pre Petru to bude neprehliadnutelné varovanie. A Zeman, spýtala sa Elena, jeho dceru už prevezú do Švajčiarska. On je pripravený vypovedať, všetky kráľové tajné účty sú už na ceste k nám, alebo budú počas noci. A Petra o tom zatiaľ netuší. Myslí si, že Zeman je len morálny hlupák, ktorého len tak nechá. Hana mala v očiach iskričku. Výborne, povedala Elena, dnešok je len začiatok. Zničenie Viktora je len prvý krok. Skutočná bitka príde s Petrom. A Zemanové informácie nám dajú obrovskú výhodu, pretože Petra, Elenin hlas sa znížil na šepot, Petra je najnebezpečnejšia, chladná, vypočítavá, bezvedomia. A práve preto musí byť ešte chladnejšia, ešte vypočítavejšia, bez akýchkoľvek morálnych zábran, ktoré by ma spomaľovali. Pohliadla na svoju tvár v zrkadle. Nebola to len tvár ženy, bola to tvár bojovníčky, kráľovnej, ktorá sa chystala prevziať svoj trón. Necítila strach, len tichú, neúprostnú oddanosť. Muži ju podceňovali, ženy jej závideli alebo sa jej báli, ale ona bola už za týmito povrchnými emóciami, bola v hre, kde sa hralo o všetko, o moc, o kontrolu, o budúcnosť tohto mesta a bola pripravená zvíťaziť. Zrazu sa ozval hlas reproduktora, slečna Nováková, je čas. Elena sa nadýchla, jej pery sa jemne zvonili v úsmeve, ktorý bol plný chladnej sebadôvery. Bol to úsmev lovkyne, ktorá vie, že jej korisť už padla do pasce. Poďme, povedala Hana. Jej hlas bol plný obdivu. Elena prikývla, prešla k dverám, ktoré viedli rovno na javisko. Za ním bol dav, svetlá, kamery a Viktor. A niekde v tieni čakala Petra. Všetci boli jej súčasťou, všetci boli jej figurkami a ona bola ich kráľovna a jej panovanie sa práve začínalo. Jej kroky boli pevné, rozhodné a ďalším krokom sa prebudzala do svojej plnej, nefalšovanej moci, pripravená pozdvihnúť nad troskami starého mesta svoj trón a vládnuť so železnou pesťou a hodvábnou rukavičkou, kde každý jej rozkaz bude zákonom a každé jej ticho hrozbou premeniac mesto na živý testament, jej nepremožiteľné vôle a absolútnej kontrole, kde už žiadna mužská arogancia ani ženská zákernosť nebudú môcť pochybniť jej postavenie na vrchole hierarchie, ktorú si sama vytvorila, osamelej nádhere jej neobmedzenej vlády nad každým životom, ktorý sa odváži prejsť cez jej novootvorené hranice, pripravená strhnúť a prebudovať, až kým sa jej vízia nestane nepopriateľnou a večnou realitou.